Vítajte, v tomto videu si ukážeme, ako pracovať s platformou WebTrader, ako si otvárať a nastavovať pozície. Takže na úvod sme na home stránke markets.com. Tu si klikneme prihlásenia člena, keďže účet už máme vytvorený. Zadáme svoje prihlasovacie údaje a ďalej klikneme na prihlásenie. Tu sa dostaneme do prehľadu našich účtov, dáme si otvoriť WebTrader, čím sa dostávame do rozhrania našej platformy. V tejto platforme v ľavej časti vidíte nástroje, zoznam nástrojov si môžete usporiadať abecedne alebo podľa ponuky dopytu. Samozrejme, tu máte hľadanie, dajme tomu, keď si chcete vyhľadať nejaký svoj obľúbený nástroj, tak si ho vďaka tomuto vyhľadávaniu jednoducho nájdete. Taktiež tu je filter, môžete si ohviezdičkovať svoje obľúbené, ako vidíte tu na tie hviezdičky, môžete si odkliknúť ďalšie a môžeme filtrovať podľa obľúbených alebo všetko, CFDčka rôzne, takisto Forex je tu rozdelený, kovy a podobne. Tak, tu v strednom poli už zase funguje otváranie, zatváranie pozícií, nastavovanie stop lossov. Tu máte takisto filter, kde si môžete vybrať svoj nástroj, ale automaticky, keď si tu odkliknete nástroj, hneď sa vám to prevedie aj do stredného pola a takisto aj do pravej časti na graf. Ešte sa vrátime sem, tu máme napríklad euro-dolár, dáme 5 lotov, nastavujeme si tu stop loss, take profit podľa toho, ako uznáme za vhodné. A čo sa týka grafu, je dobre si predtým pozrieť aspoň zhruba graf, ako to vyzeralo s eurom. Môžete si vybrať, či chcete pozerať minútový graf, 5 minútový, 10, 20 minútový, 4-hodinový, denný, týždenný, mesačný, je to na vás, aký vám najviac vyhovuje. Takisto si vyberáte aj typ grafu, či už spojnicový, sviečkový alebo stĺpcový graf. Samozrejme je k dispozícii aj graf v reálnom čase. Tak si ukážeme, ako otvárať pozície, ale najprv niečo trošku k stop lossu a take profitu. Tak dajme tomu, tu máme euro-dolár, pri nákupe si nastavíme stop loss vyššie ako nakupujeme a vlastne take profit, opravujem sa, take profit si nastavíme vyššie ako nakupujeme. To je hranica, na ktorú keď sa dostaneme, sa pozícia automaticky uzavrie v zisku, aký sme si nastavili. A dole máme stop loss, čo je maximálna strata, akú sme ochotní podstúpiť. Tu si nastavíme nižšie pod cenu a takisto nastavíme hranicu, akú uznáme za vhodné. Čiže tieto stop loss a take profit je dobré si rozumne nastavovať a samozrejme si to môžete upravovať aj už keď máte pozíciu otvorenú. Takže môžeme si tu nastaviť stop loss a take profit. Vidíte, že automaticky vám to prepočítava. Keďže sme ešte nezadali nákup alebo predaj, tak to nedáva, že ktorá je minusová, ktorá plusová, lebo to dopredu nemôže vedieť, iba prepočítava hodnoty. Čiže si tu nastavíme stop loss na hodnotu, aká by nám vyhovovala, a takisto aj take profit si nastavíme na istú hodnotu a môžeme zadať nákup. Vidíte, a okamžite to bolo nakúpené. Vidíte tu súhrn, nástroj, smer, či sme nakupovali alebo predávali, aký sme nastavili take profit, požadovaná cena, množstvo a stop loss. Vidíte, za akú cenu to tu bolo nakúpené, potvrdíme a už vidíme, či sme v zisku alebo v strate. A tak poďme od začiatku tejto lišty. Vidíme tu nástroj, euro, dolár, smer, kúpili sme množstvo, otvorená sadzba, akú máme,
čas otvorenia, tu máme dátum a čas. Samozrejme tú lištu si môžete prispôsobiť, ako uznáte za vhodné, ktoré povoložky chcete vidieť, tie si poposúvate. Tu vidíte stop loss, take profit, zisk alebo strata. Zisk svieti na zeleno, strata na červeno. Jednoduché. Samozrejme tu máte aj zobrazenú cenu, akú má aktuálne daný nástroj ako eurodolár, pri akej by ste aktuálne zatvárali pozíciu. Pozíciu môžete upravovať, tu vidíte, že môžete meniť stop loss, aj take profit, vidíte to tu na, kliknete aktualizovať, váš príkaz bol aktualizovaný, samozrejme sa vám to hneď zobrazí aj v dolnej lište, nový take profit, nový stop loss. Ďalej tu máme aj kalendár ekonomický, v ktorom môžete vidieť makroekonomické dáta, aké boli predošlé hodnoty, aké boli očakávania a aké boli aktuálne hodnoty. Tu vidíte, že to bolo pozitívne, tu zase negatívne. Podľa toho sa môžete riadiť pri následujúcom obchodovaní, čo je veľmi dobrý nástroj, takisto užitočný. Ďalej tu môžete mať čakajúci príkaz si otvoriť, čo je tiež jednoduché ako aj ostatné veci. A ešte vklad, tým si doložíte ďalšie prostriedky na váš účet. V tejto lište vidíte, aký máte otvorený zisk alebo stratu, zostatok na účte, maržu, voľnú maržu, úroveň marže, úver. Všetko, čo potrebujete vidieť. Samozrejme, je tu aj novinka a to je sociál. Tu si môžete dávať kopírovať obchody iných. Tým vlastne skopírujete to, čo zobchodovali iní, môžete po nich opakovať. Tak rovno si aj ukážeme, ako sa zatvára pozícia kliknutím na zavrieť. Tu už vidíte aktuálnu hodnotu, aká je pri zatváraní. Klikneme na zavrieť a už vidíte zisk z uzavretých pozícií je 16 eur, čo pri danej pozícii nie je ani veľa, ani málo. A hneď to vidíte aj zapísané na účte. Predtým vidíte uzavreté pozície, aké sme mali zavreté pozície, otvorené pozície. Samozrejme si ich môžete zoradiť podľa času otvorenia alebo zavretia, alebo podľa výšky zisku, ako uznáte za vhodné. Máte tu aj čakajúce príkazy, ak si otvoríte čakajúci príkaz. A to je asi všetko, čo by ste potrebovali vidieť pri takýchto pozíciách. Je to jednoduché, časom sa do toho každý jednoducho dostane.